Prehánky a búrky sa objavili aj dnes, hlavne popoludní na strednom a východnom Slovensku, no sprchlo aj na západe. Najteplejšie bolo na juhovýchode krajiny. V Somotore ste mali letných 26 stupňov. Vítajte. Nestabilné a búrlivé počasie prináša zvlnený studený front, ktorý zasahuje z Pobaltia cez Poľsko až nad Jadranskú oblasť. Spojený je s tlakovou nížou, ktoré stred sa presunie nad Fínsko a celý oblačný systém poputuje nad východnú Európu. Zároveň sa od západu do Karpatskej oblasti rozšíri výbežok tlakovej výše, ktorá počasie u nás upokojí. Po prechode frontu zostaneme v sviežom vzduchu s teplotou od 19 do 26 stupňov. Dážď alebo prehánky sa vyskytnú najmä v noci na severe a východe. Cez deň sa popoludní odsunú už mimo nášho územia. Vietor bude fúkať väčšinou od západu až severozápadu do 25 km za hodinu. V skorých ranných hodinách si dávajte na cestách pozor, keďže sa budú tvoriť lokálne hmly. V noci bude veľká, miestami prechodne zmenšená oblačnosť. Lokálne sa vyskytnú ešte prehánky alebo dážď, a to najmä na severe a východe. Búrky len zriedka. Do rána sa ochladí na 17 až 11 stupňov. V roku 2015 sa august porúčal vysokými tropickými teplotami. V Čaklove vtedy namerali 37 stupňov. U nás bude zajtra vzduch oveľa dýchateľnejší. Na západnom Slovensku bude posledný augustový deň prevažne slnečný, len prechodne sa môže oblačnosť zväčšiť a na severe nie sú vylúčené prehánky. Fúkať bude západný až severozápadný vietor do 25 km za hodinu. Teplota vystúpi na 22 až 25 stupňov. Na strednom Slovensku bude zajtra polooblačné až oblačné počasie s ojedinelými prehánkami, ktoré sa vyskytnú najmä na severe. Neskôr zrážky ustanú a od západu sa zmenší aj oblačnosť. Z rána sa lokálne vytvoria v údoliach hmly. Teplotné maximá 17 až 26 stupňov. Na východe bude spočiatku oblačno a zamračené, na mnohých miestach s dažďom, prehánkami, výnimočne aj s búrkou. Popoludní zrážky utichnú a vyčasí sa. Denná teplota 18 až 23 stupňov. V horských oblastiach sa počasie tiež postupne zlepší. Zo začiatku však bude na viacerých miestach pršať alebo sa vyskytnú prehánky, výnimočne búrky. Na podhorí sa z rána lokálne udržia hmly. Vo výške 1500 metrov bude okolo 10 stupňov. Tlak vzduchu začne slabo stúpať. A za zmienku stojí aj blížiaci sa spln, ktorý pôsobí na naše správanie či na náladu a pripisuje sa mu aj vyšší počet nehôd. Tlaková výš v piatok zabezpečí prevažne slnečné počasie. Oteplí sa na 18 až 27 stupňov. Sobota prinesie len malú oblačnosť, na severe výnimočne s prehánkami. Bude ešte teplejšie 21 až 29 stupňov. V nedeľu nám trochu oblačnosť pribudne a s ňou miestami aj zrážky. Teplota 20 až 28 stupňov. Školský rok sa v pondelok začne polooblačným až oblačným počasím, miestami s prehánkami, no príjemnou teplotou 19 až 27 stupňov. Dnes sa slnko väčšinou schovávalo za oblaky, no aj tak pod vašimi rukami vznikli krásne fotky. Prvú, ktorú sme vybrali, je zo Seliec od Marty. Anna fotila na hrade Sivý kameň, kde bolo hmlisto a mrholilo. Krajšie počasie ste mali v Pohronskej Polhore pri teplote okolo 20 stupňov. Posledné dni prázdnin si doslova pýtajú krásne počasie a my veríme, že počas nich stihnete ešte nie jeden výlet. Dovidenia.